Čau všetci, moje meno je Martiner a v tomto videu vám poviem, ako si vytvoriť takéto alebo podobné menu pomocou batch scriptu. Takže prvé, čo musíme spraviť, tak si otvoríme poznámkový blok. Takže na začiatok si napíšeme echo off, aby nám nevypisoval vlastne každý príkaz, čo napíšeme. A ešte si napíšeme CLS, aby nám vlastne vyčistilo príkazový riadok, alebo teda tie prvotné riadky, kde je napísaná verzia a tak ďalej. Môžeme si zvoliť nejakú farbu, tak ja si dám zelenú, takže color A. A môžeme začať písať nejaké to menu. Takže dvojbodka menu. Zasa premažem. A môžem si vlastne na úvod spraviť nejaký ten dizajn toho menučka, čo je teda lepšie robiť na začiatku a potom vlastne si k tomu dosadzovať tie príkazy a tak ďalej. Takže spravím si nejaký rýchly dizajn. Dám nejaké bodky. Mi to aspoň pekne vyzeralo. Dám, že menu verzia 1.0. Vy si teda môžete spraviť, aký chcete dizajn, je to na vás. A teda môžeme si začať vypisovať tie príkazy, čo vlastne by sme chceli, aby nám to menu ukázalo. Takže ja dám echo 1, dám si echo 2, echo 3, echo 4, echo 5. Dám si k tomu nejaké tie pomočky. A napríklad jednotku chcem, aby mi otvorila tento počítač, tak dám Open Explorer. A vlastne takto budeme pokračovať až po tú 5. Môžete si tam dať fakt hoci čo chcete. A potom si vlastne k tomu priradíte tie príkazy. Čiže Open Internet, dám napríklad google.com a tak ďalej. Dám Open Paint. Ako štvorku by som si mohol dať napríklad Open Notepad. To sú nejaké také basic veci, iba aby som vám vlastne ukázal, ako to celé funguje. Tak môžete si tam dať čo chcete, či už nejaké menu náhry alebo niečo podobné. Alebo ak si robíte nejaké svoje skripty, tak si tam môžete dať tie príkazy. Je to teda na vás. Túto bodku nemusím dávať. Dobre, takže keď máme nejaký ten dizajn spravený, čo je vlastne tento začiatok, ak by teda niekto ste nevedeli, tak to echo, čo tu nog je, prečo ho vlastne v kuse dávam pred každý jeden riadok, tak vlastne keďže echo mám vypnuté, tak nám by vlastne nezobrazilo ten text, ale keďže to echo tam napíšem, tak zobrazí priamo ten riadok, v ktorom je teda napísané. OK, takže keď máme ten dizajn spravený, tak môžeme začať s programovaním. Nie je to teda nič ťažké, je to fakt nejaké to basic programovanie a celé toto je celkom jednoduché. Celý skript vám dám keď tak do popisku videa, takže kľudne si ho môžete skopírovať. OK, takže napíšem set_p rovná sa napríklad choose the number alebo choose the choice, vyber si možnosť. A potom si napíšem if %m rovná sa 1. Dám napríklad goto Open Explorer. A vlastne teraz mám napísané, že m-ko je nastavené na to, teda to m-ko, čo je tu, si môžete zmeniť na choice alebo na nejaké slovo. Ja som teda dal jedno písmeno, aby to bolo jednoduchšie. No, takže vlastne všetko, čo bude pod týmto m-kom napísané v týchto úvodzovkách, takže keď tam napíšem jednotku, tak keď m sa rovná vlastne 1, tak pôjde do časti goto, takže pôjde do časti Open Explorer, takže tú časť si musím vytvoriť, takže dvojbodka Open Explorer. Explorer. A vlastne môžem napísať kód k tej jednotke, čo chcem teda, aby spravila. Takže chcem, aby zapla Explorer, tak dám iba start Explorer.exe. OK.
teraz napíšem goto menu, aby vlastne keď túto úlohu splní, keď tú jednotku stlačím, otvorí sa mi proste tento počítač, tak aby vlastne sa vrátila na menu a ten skript sa vlastne nevypol, teda to menu sa nevyplo. No a vlastne takto si môžeme pridávať ďalšie príkazy, takže if percento rovná sa 2, dvojka bude teda goto open internet napríklad, že si dám ďalší príkaz open internet, takže dám start https google.com, takže nám zapne Google. Zasa dám goto menu, aby sa vrátil do menu. A vlastne takto pokračujeme aj ďalej. Takže teraz tieto príkazy si môžem dať sem. Notepad, nejaký Paint. Dobre. Mi dvojbodky nechýbali. OK, takže Open Paint, otvorí Paint, takže start mspaint.exe, goto menu, Notepad start notepad.exe, goto menu. A posledný príkaz bude teda start calc.exe, goto menu. OK, keď tento príkaz máme teda napísaný, dám vám ho do popisku videa, tak vlastne si ho môžeme uložiť, takže súbor, uložiť ako a napíšem napríklad, neviem, menu 1.0.bet. OK, takže keď máme to menu a ho spustíme, tak vlastne teraz si môžeme vybrať číslo, takže napríklad, neviem, vyberiem si tú jednotku, tak by mi mala vlastne otvoriť Explorer. To nespravil. Aha, OK, takže tu som mal takú malú chybu, že Explorer. OK, takže keď si otvoríme to menu a vlastne stlačíme napríklad tú jednotku, tak by nám mala otvoriť tento počítač. OK, to spĺňa. Teraz dvojka by nám mala otvoriť web stránku, teda google.com. OK, to funguje. Trojka by nám mala otvoriť skicár. Funguje. Štvorka by nám mala otvoriť poznámkový blok. Funguje. A 5 by nám mala otvoriť kalkulačku. Funguje. OK, takže príkaz vám nechám v popisku videa a ak sa ti video páčilo, môžeš nechať odber, like a zatiaľ čau.